Preštudovali ste si materiály a máte o všetkom predstavu. Prípad poznáte? Myslíte, že to zvládnete? Áno, komisár. Ale nie. Myslím, že nevystačíte. Ten San má bandu tvrdých gangstrov. Nič nerešpektujú. Ideme po ňom už niekoľko rokov a nemôžeme ho dostať. Prečo asi? Je prefíkaný, komisár. Nie. Drží sa v úzadí. Za celý jeho život sme nemali proti nemu jediný dôkaz, pane. Nie. Viem prečo, komisár. Akciu sme nikdy neplánovali. To je ono. Veľmi dobre, ste mistra. Nemôžete ho dostať preto, lebo to nemáte zorganizované. Zajtra, ale dostanete šancu. Hon San očakáva malú zásielku. A podľa toho, čo viem, mal by byť pritom. Viete, s kým sa tam má stretnúť, pane? S dvoma chlapíkmi zo Zlatého trojuholníka, si myslím. Kde to je? Za vodnou štvrťou. Gentlemen, volá slečnu. Ste pripravení? Všetci sme na miestach. Čakáme rozkazy. Nech nikto neodchádza. .36. Čo máš nové? Situácia je normálna. Tu sa nič nedeje. Všetko je v poriadku. Dorazil cieľ L1. Dobre, dávajte pozor. Cieľ L1 sa približuje. Vidím ho. Zatiaľ čakajte. Dávajte pozor. Cieľ L ide okolo. Čakajte inštrukcie. Nič zatiaľ nepodnikajte, dokiaľ vám nepoviem. Nekúpite si vlajku, pane? Zbírame peniaze pre starých ľudí. Sem, prosím. Ďakujem. Cieľ 3 je teraz pri vchode. Všetko v poriadku. Sledujte cieľ 3. Jasné? Cieľ 3 ide okolo vody. Nekúpite si vlajočku, pane? Poď preč. Chcela som vám iba predať vlajku na podporu starých ľudí. Čo? Hej, nezavádzaj tu. Vypadni, rozumieš? Harry, ja by som jednu kúpil. Nepočul si, čo povedal šéf? Áno.
Nech sa páči, páni, to je pre vás. Ďakujem vám. Veľmi pekne vám ďakujem, ďakujem. Čo to je do čerta? To nič, iba dievča, čo predáva vlajky. Dávajte pozor. Pane, som dole pri terase. Cieľ. Dobre, idú si vymeniť peniaze. Prepáčte, nie, vy ste si... Nie, ďakujem. Ale je to na podporu starých ľudí, kúpite, prosím vás. Prepáčte, nechcela som. Polícia? Čo chceš? Stoj! Čo sa deje? Šlo hlami pištol. Koniec operácie. Ste neschopná banda. Oklamal si nás, ty svinia. Ako oklamal? Stop, polícia! Nestrieľať, je to riskantné. Rýchlo, makaj! Počuješ! Stoj! Ani hnúť! Čo stojíš? Pohni sa, tadiaľ! Ujde!
Chodte na nich! Nech neujdu! Nasadaj! Rýchlo, poďme! Za nimi! Poďte. Áno, pane. Žubu! Nič som sa nepýtal. Celá akcia bola zbytočná kvôli vašej neschopnosti. Čo teraz poviem šéfovi? To je neslýchané. Videl som v živote veľa neschopných, ale vy dámy ste bez konkurencie. Nebola to naša vina, pán komisár. Nevyhovárajte sa. Niekto ju ukradol revolver a strieľal. A čo ste urobili? Nič. Je mi to ľúto. Von. Von! Áno, pane. Áno, pane. Prosím. Pane? Áno, ja viem. Nebola to naša chyba. Prepáčte. Áno, pane. Pane, dajte mi ešte šancu. Áno. Ďakujem. Dovi. Pán Hon je nešťastný. Myslí si, že vy dvaja ste prezradili tú vec policajtov. Ale to je smiešné. Prečo by som to robil? Pracujeme predsa spolu. Ja viem, ja vám verím. Ale šéf sa veľmi hnevá. Vidíte, aký je. A čo teda chce? No, chce, aby ste mu dali väčší podiel zo zásielky, aby sa to vyrovnalo. Myslím, že... to by sa mu najviac páčilo. To nemyslí vážne. Pán Hon nezvykne žartovať. Myslím, že si to chce nechať pre seba. Páči sa mi, ako chce rokovať. Ale otec, ak mu budeš odporovať, dostaneme sa do maléru. Vieš predsa, akú má moc. Radšej sa na to vykašli. Prečo sa ho bojíš? Pozri, máme predsa povolený kšeft. Prečo by sme mali takto riskovať? To predsa nie je žiadne riziko. Robím tak celý život, nebojím sa ho. Ty sa možno nebojíš, ale ver mi, že ja áno. Tak už dosť. Prídeš tam neskoro. Viem, bol to tvrdý kšeft. Ale otec, no tak, čo sa tak čertíš? Nemôžem si pomôcť, ten chlapík ma rozčuluje. Dobre, odpočín si, dobre sa najedz, to chce pokoj, nech ťa ten chlapík nedostane. Otec! Thank you.
Otec! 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 Ocko! On sám. Bol to on sám, počuješ? Nájdi ho! Nie! Otec! Otec! Čo je? Hosan zavraždil Jenčeja. Teraz som na rade ja. Chceš povedať, že chceš s nami spolupracovať? Viem, že po Hosanovi idete už niekoľko rokov. Možno by som vám mohol pomôcť. O čo ti ide? Potrebujem ochranu. Pri transakciách robím priekupníka. Tak vám ho môžem aj predať. Dobre. Kde je teraz? Pozri, priniesol som ti nejaké nové kazety. Ďakujem. Striko, vieš niečo o otcovi? Zatiaľ nie. Ale neboj sa, nič sa mu nestane. Keď sa niečo dozviem, dám ti vedieť. Nechcem tu už byť, nudím sa tu. No tak, sľubujem ti, že sa nič nestane. Onedlho sa s ním stretneš a všetko bude v poriadku. Idiot, prečo si ho zabil? Veď nás predsa zradil, pán Hon. Bol pre organizáciu nebezpečný. Obidvaja boli dobrí klienti. Dôveroval som im a je po nich. Boli málo dôležití. Teraz ich máme z cesty. A to je dobre. To musíte uznať, no nie? Keď už nie sú v bande, môžeme jednať priamo s ľuďmi zo Zlatého trojuholníka. Viac na tom zarobíme. Myslím, že som urobil dobre. Urobil som to pre organizáciu. A aby som vám pomohol. Choď do čerta, netáraj! Kto tu robí šéfa? Hej, na mňa tu nekričte. Na takúto hru ste už starí. Ste staromódni a tak aj vediete kšeft. Chlapi vás už nechcú poslúchať. Z vašich príkazov si nikto nič nerobil. Ty bastard! Kto ťa vychoval? Asi tomu dobre nerozumiete.
Máte v rukách 500 000. Čajov syn to dobre vie. A tak už nemáte veľmi kam utiecť. Chceš dostať moje miesto? Tak ma zabij, no? Nie, to neurobí. Pre mňa bude mať väčšiu cenu, keď budete žiť. Viem, o čo ti ide. Ale ti to nevyjde. Nikdy sa ti to nepodarí. Nepodarí. To sa ešte uvidí. Abby! Vieš, čo to znamená? Prístav Tunghing. Vieš, kde to je? Saikong. Nepleť sa do toho. Je to nebezpečné. Viem, čo robím. Len buď opatrná. Čo si želáte? Pán Chey ma očakáva. Á, moment. Nejaká žena chce hovoriť s pánom Chey. Nech počká. Ľutujem, pán Chey má teraz schôdzku, bude mať čas o hodinu. Hej, počkajte! Výborne, tak porozprávali sme sa o tom. Sú ešte nejaké otázky? Tam nesmiete. Prosím. Pán Chey, nebudem vás dlho zdržiavať. Páni, končíme sedenie. Ak budete mať ďalšie nápady, zavolajte mi. Prosím, počúvam. Pán Chey, váš hod sa nedávno zabili a vy si myslíte, že nám je to jedno? Pozrite, oberáte ma o čas. Kondolencie sa posílajú na moju domácu adresu, jasné? Dobre. Poviem vám, prečo som vlastne prišla. Chcem sa s vami o niečom porozprávať. O čom? Váš hod sa zabil Honsan, však. Chcete sa mu pomstiť? To chcem. Ale neviem, kde je. Ja to viem. Prečo mi to vlastne hovoríte? Mám samozrejme podmienku. Čo chcete? Nechcem peniaze. Chcem zažiť ten pocit zatknúť Honsana. A to je všetko? Keď ho dostanete, musíte mi ho odovzdať. Chcem ho zabiť sama. Ľutujem, o toto nemám záujem. Pomstu vykonám sám. Ďakujem. Tak dobre. Vráťte sa na schôdzu. Slečná, počkajte. Dávam jednu radu. Ak chcete byť pri polícii, obuďte si iné topánky. Thank you.
Stav Tunhin? Veľmi správne. Tam sa skrýva Honsan. Prečo mi to všetko hovoríte? Lebo chcem naozaj dostať Honsana. Váš protivník? Preto ho chcete dostať? Honsan si za všetko, čo urobil, zaslúži väzenie. Budeme to mať bez neho ľahšie. Nemyslíte? Kto vlastne ste? To nemusíte vedieť. Ale ak chcete nájsť Honsana, musíte mi dôverovať. Hej! Moment. Vy ste ten informátor, však. Kde je Tong? Poslala ma pre vás. Poďte so mnou. To je ten informátor. Chcela som hovoriť s Tong. Je Honsan v prístave? Som šéfom akcie. Áno. Dobre, teraz vás nepotrebujeme. Počkajte prosím chvíľu, polícia to vybaví. Neodchádzajte, potrebujeme vás pri výsluchu. Súhlasila som s Tong za určitých podmienok. A aké to boli? Hon musí ostať nažive. Nikto ho nesmie zabiť. Z akých dôvodov? Povedzte. Z toho dôvodu, že Honsan sa musí dostať do väzenia. Smrť je pre ňoho príliš dobrá. Nebojte sa. Necháme ho naživé. Ale povedzte, kto je tam s Honsanom? Strážia ho? Zvyčajne má pri sebe 25 goril. Dobre, prezrite to tam. Áno, komisár. Lovec, lovec! Honsan a jeho ľudia sú tam! Rozumiem, prepínam. Tak páni, ideme na to. Áno, pane! Bastard! Vzdajte sa! Odhoďte zbrane a vzdajte sa! Ste obklúčení! Ruky hore! Dávam vám 3 minúty, počujete? Ruky hore! Vyvaľte dvere. Thank you.
Chen, si v poriadku? Chen! Chen! Condor 2DK. Pohni sa, rýchlo! Zistila som, že Honsan je v prístave Tanhin. Chcela som to urobiť, ale vy ste ma k tomu nepustil. Pre vás som neschopná. Prepáčte, ale asi to tu pre mňa nemá budúcnosť. A tak dávam výpoveď. Výpoveď, tým sa všetko mení. Musíte byť mimo. Keď ste ešte študovali, povedali ste mi, že urobíte všetko preto, aby všetci žili. To je jediná cesta. Nikdy ste sa na nikoho nespoliehala. Ani na bratranca, hoci bol vyšetrovateľom. No a preto s vami spolupracujem. Možno som bol na vás veľmi prísny, ale bolo to pre vaše dobro. Chcel som, aby ste za niečo stála. A verím. Ďakujem. Ale Jane. Ja viem. Je mi to ľúto. Musíte pokračovať v pátraní a dostať Honsana. Výpoveď neprijímam.
Myslím, že by mali ísť do nemocnice. O tom, či pôjde do nemocnice, rozhodnem ja. Rozumiete? Dobre, dobre. Choď preč. Nepočul si doktora? Musím ísť do nemocnice. Pán Hon, ako sa chcete dostať do nemocnice? Všade sú policajti. Nie je to tu bezpečnejšie? Asi je. Ale vy by ste ma radšej nechali. Čo by som z toho mal, keby ste umrel? Chcem si byť istý, či sa doktor o vás dobre postará. Keby ste umrel, bola by to pre mňa veľká strata. Mimochodom, kde sú ukryté diamanty? Pozrite, možno by ste sa na všetko pozerali ináč, keby tu bola vaša dcéra. Počuj! Ju nechaj na pokoji! Keď budete spolupracovať, nemusíte si robiť starosti. Žene. Prišla si mi povedať, kde je Hon? Nie, myslela som si, že ty mi povieš, kde je. Nie, zabudnime na to. Viem ešte o jednom mieste. Možno by si tam mala ísť. Kde to je? Je to Pete Bar. Myslíš, že tam je? Neviem, mohol by tam byť. Ak chceš, spýtam sa a dám ti vedieť. Dobre? Možno, že budeš mať šťastie. Čo má Honsan spoločné s tým barom? Patrí nejakému Fujanovi, je to jeden z Honsanových ľudí, ozajstný fešák. Bar otvoril pred 2 rokmi, hovorí sa, že za Honsanové peniaze. Vítajte, dámy. Čo si želáte? Kriminálna polícia. Poznáte tohto muža? Kde je? Nie, nepoznám ho. No tak prosím vás, chvíľu počkajte, čo to robíte? Kde sa schováva? Hovor! Neviem, kde sa schováva. Honsanovi patrí tento bar, musíte mať aspoň predstavu, kde je. Neviem. Pozri sa, vieš predsa, čo je pre teba užitočné? Naozaj neviem, kde je. Ale niekto iný by to mohol vedieť. Kto? Alan. Aha. OK. Radšej cez deň? Nie, to je jedno. Si krajšie ako na fotke. Tak dobre. A čo teraz? Máme na to len hodinu. Ako si mi to mohla urobiť? Iba hodinku. Mrzí ma to. Keby si mi mohol dať viac peňazí, ostala by som aj celý deň. Skrýva sa pri rybníku Suantín. Stoj. Kriminálka. Čo tu robíš? Ja... Kde je Len?
Ja neviem, prišiel nejaký chlapík a odviedol ho. Skontroluj to. Nevieš, kam mohli ísť? Viem, išli k rybníku Suntin. Nikto tu nie je. Dobre, ideme. Ja viem, kde to je. Pán Hor, ušetrili by ste mi hromadu času, keby ste mi povedali, kde sú diamanty. Keby ste potom odtiaľto chceli odísť, ja by som vám pomohol. Mohli by ste ísť, kam by ste chceli. Čo vy na to? Ty darebák, nič ti nepoviem. Rob si, čo chceš. Telefón. Haló? Áno. Norman? Áno. Sledujte ho. Dovi. Pán Hon, vaša dcéra vás príde zajtra navštíviť. Premýšľajte o tom, čo som vám povedal. Si si istý, že je to tu? Áno. Tam je to. Počul si? Poďme tam. Obzrite to. Jasné. Poďte za mnou, ak nechcete prísť o život. Toho, poďme! Za nimi! Ponáhľajte sa! Rýchlo! Kto ste? Čo chcete? Mám ťa odviesť. Na popravu. Prečo? Ja vás vôbec nepoznám. Drž hubu! Dozvieš sa! Za nimi! Thank you.
pridaj! Tadiaľto. Dobre, skoč. Ponáhľaj sa. Rýchlo. Okej. Kriminálna polícia. Ste zatknutí, jasné? Nehyb sa. Čo s ním chceš? Mrzí ma to. Ale musí ísť so mnou. Nastúp si. Ďalej. Fujam. Šéf. Že utečie zločinec, tak to sa stáva. Ale aby bol unesený v policajskom aute, tak to je novinka. K tomu vám musím gratulovať, slečna Tong. V tom ste prvá. Samozrejme. Prvá medzi všetkými policajtami. Vašu výpoveď. Prisahám, nenapadlo ma, že to urobí. Dávno som žiadala, aby ste Abby preveril. Stále o nej nič nevieme. Je to vaša vina, iba vaša, pán komisár. Ale... Tak teda Abby... Toto som nevedel. Zaujímavé. Tu sú jej materiály. Honova dcéra. Nemožné. Jeho dcéra sa volá Shirley. Abby je jeho dcéra z prvého manželstva. Vezmite si ten materiál, je tam veľa zaujímavého. A potom naspäť do práce. Áno, pane. Trochu prechladol. Dá si acylpirín a bude v poriadku.
Ďakujem. Cením si to. Toľko ste pre mňa urobili. Že toto je najmenej, čo môžem urobiť ja pre vás. Vaše starosti sú moje starosti. Odpočíňte si a všetko bude v poriadku. Tu ste bezpečí. Nie som si istý. Shing ma bude zháňať. Nerobte si starosti. So Shingom to vybavím. Viem ako na to. Hej, pôjdeš s nami. A kam? Nepýtaj sa. Norman, počul som, že by si mohol vedieť, kde je Hon Sam. Ja som ho na ne videl už aspoň 2 roky. Vážne. No dobre. Tak kde je jeho dcéra? Nemám poňatia. No tak kde je? Hovor! Neviem. Prestante! Rýchlo zmiznime! Stojte, počujete! No tak, poďme! Volám centrálu, hej, centrála, je tam niekto? Ahoj, prečo máš na tvári krv? Vieš, spadol som pri futbale. Ty si tiež musíš dávať pozor, keď sa hráš, však? Bežte sa hrať. Ahoj! Čo sa stalo? Čakáme na teba s večerou. Ocko, poď večerať. Mami, ticho. Preboha, ty ale vyzeráš. Kto ti ublížil? No, to nič. Len pár pankáčov v bočnej uličke. Trochu sme sa bili a podri sa na mňa, ako vyzerám, no. Nebola to najsprávnejšia spoločnosť. No. Pred 4 rokmi si dostal 4 chlapíkov do špitálu. Neboli 4, bolo ich najmä 5 alebo 6. Áno, tak to bolo. Tak ako to, že ťa pár puberťakov takto doriadilo? Ale... Ja nerozumiem. Ja už naozaj neviem. Čo mám robiť? Na deti vôbec nemyslíš? Veď máš rodinu. Manželovne! Dobre, o chvíľu ideme večerať. Ocko, poď sa najesť. Ďakujem. Len jedzte. Vidíte, ako vyzerám. Nebol som dobrý. Bil som sa, viete? A to sa nesmie však? Nie, oci. Haló? Haló, tu je Fujam. Šéf je u mňa. Chce sa s vami čo najskôr stretnúť. Povedz mu, nech privede Shirley. Chce, aby ste priviedol Shirley. Idem. Samozrejme. Miláčik, musím niekam ísť, vieš? Počkaj, kam zasa letíš? Sú tam. To je to. To som ja. Šéf je vnútri, poďte. Ocko, si v poriadku, nie si ranený. Áno, som v poriadku. Šéfe, ste ranený? Preboha, to vám urobil Shing? Upokojte sa, nie je to nič vážneho. Neviem, čo Shing vlastne chce. Chce získať drahokamy. Oci, aké drahokamy? To nič, o tom si pohovoríme neskôr. Počúvajte ma. Toto miesto nie je bezpečné. Nájde vám nejaký nový úkryt.
Myslel som si to. Preto chcem s tebou hovoriť. To je dobre. Mám známych na Filipínach. Postarajú sa o vás. Dobrý nápad. Čím skôr. Oci, má pravdu. Tak teda, ak s tým súhlasíš, dám im vedieť. Určite nás odtiaľ to dostanú. Som ti vďačný. Pán Šink. Tak čo, zistili ste niečo? Ten človek na veliteľstve hovorí, že on Sana zachránilo dievča. Poznajú. Nie, pane. Musím ho za každú cenu dostať. Je mi to jedno ako, rozumiete? Áno, šéfe. Čo chcete? Kde je ho Sam? Nemám poňatia. No tak kde je? Neviem. Ty nevieš? Chod do čerta! Kde sa skrýva? Nič neviem. Neviem, aj keby si ma zabili. Tak naposledy, kde je ho San? Neviem, chodte do čerta! Mami! Čo chcete? Kde je váš manžel? Nie je doma. Kto je to? Norman, ja som Shink. Chce s tebou hovoriť žena. Počkaj, zavolám ti ju. Norman, prosím ťa, urob niečo. Držia nás tu ako vo väzení. Rozumieš? Dobre, Shink. Ale nechaj moju ženu a deti na pokoji. Čo chcete? Dobre. Keď mi vydáš Honsana, tvojej rodine sa nič nestane. Kde sa stretneme? Kde? Trebárs v Mopi. Ruky hore! Kde je Shink? Nemám ženu a deti. Nemajte obavy, sú v bezpečí. Uvidíte ich neskôr. Jednu vec vám chcem vysvetliť. Ja s tým nemám nič spoločné. Ak niekto vie, kde sa Hon skrýva, tak ste to určite vy. Neviem, kde je.
Viete, že ho polícia hľadá po celom meste. Určite sa s vami skôr alebo neskôr spojí. Počujte, Shink, čo vám poviem. Hon San sa so mnou nespojí. Prišiel od dvoch dobrých chlapov. Vy ste ich zabili. To máte pravdu. Ja som ich zabil. Polícia si ale myslí, že to urobil on. Uvedomujete si, dúfam, že ak chcete v poriadku vidieť manželku s deťmi, musíte mi Honsana nájsť. Povedzte mi, prečo by som vám mal veriť? Pretože vám nič iné nezostáva. Tak, nemusíš mať žiadne obavy. Zaobstarám čln. Na zajtra ráno. Čln je tu! Pozri, je tam strýko. Dobre, bližšie. No tak, poďme. Ešte kúsok. OK. Tak, no. Poďme. No. V poriadku, prestúpte si. V poriadku. Až tam dorazíte, budú vás tam čakať. Ďakujem. Maj sa dobre. Aj ty. Dovidenia, Norman. Vítajte na palube. Som naozaj rád, že tak dobre vyzeráte. Viete, že ste mi chýbal? Váš priateľ je naozaj dobrý manžel. Má rád svoju ženu, tak rozumieť. Zavete ho dole. Vyplávame. Ideme! Ty hnusný podliak! Čo s nami chceš? Drž hubu. Moment! Chcel si predsa mňa? Ich nechaj! Nechám ich odísť, ak budeš poslúchať. Chyťte ho, dobre? Kríma zo zadu! Thank you.
Čo tu robíte? Za všetko môže iba Shink. Ty chceš zachrániť otca? Ja sa chcem pomstiť. Ale sami dvaja to nezvládneme. Máš nejaký nápad? Mali by sme zavolať inšpektorku Tong. Nie. Počkajte! Nežovu! Prestaňte! Dobre. Ak mi poviete, kde sú diamanty, možno niečo urobím. To ma ani nenapadne. Ako chceš. Ja počkám. Zjašte ju! Povieš mi, kde sú drahokamy? Nie. Prestaňte! Nie! Poviete mi, kde sú diamanty, pán Hon? Ešte stále nevieme, kde Shink teraz je. Už sa nemôžem dočkať, keď ho dostaneme. Uniesol môjho otca, aby sa dostal k diamantom. Prosím? Ty vieš, kde sú? Nie, vôbec nie. Á, nemáme sa teda čoho zachytiť. Jeden chlapík niečo vie. Kto? Norman. Norman? Áno. Tu sú listky. Zober deti a bežte, jasné? Pripojím sa k vám zajtra večer. Tak. Buďte dobrí a poslúchajte mamu, jasné? Áno. Ešte pusu. Nechajte ju, preboha ju, nechajte! A tak vás nepočujú, pán. Bastard, nech prestane! Nech ju nechá, prosím vás! No, to už je iné. Stačí!
Či? Kde si? Vylez! Bastard! Vylez! Ty podlý bastard! Vylez! Vieš, nemohol som nič robiť. Mali moje deti... To je v poriadku. Nebola to tvoja chyba. Vedel som, že sa vrátiš. Bastard! Nie! Prepač. Nechcel som ťa zradiť. Odpusť, ak môžeš. Normálne. Inšpektor, tu je Norman. Ja viem, že polícia dlho stíhala Homsana, ale všetky tie zločiny má na svedomí Shink. Shink spáchal niekoľko vrážd a zhodil to na Homsana. Ide o veľké množstvo drahokamov. Majú hodnotu mnoho miliónov. Patria Homsanovej rodine. Hon ich ukrýval, pretože vedel, že nemôže nikomu dôverovať. Ukryté sú v starej budove na fotografii. Hon bude musieť skôr či neskôr prehovoriť a povedať pravdu. Keby sa k tým drahokamom dostal Shink, mohol by ich použiť na svoje špinavé zámery a kšefty. Inšpektorka Tong nám vás odporúčila. Vraj nám pomôžete nájsť drahokamy. Je to tak? Áno. Chceme vám pomôcť, pretože si to s ním potrebujeme vybaviť. Ale on je nebezpečný zločinec. Je to pravda. Je nám jasné, že to vôbec nebude jednoduché. Môžete to nechať tak. Nemôžem vás nútiť. Ešte niečo. Je to prísne tajné. Navrhujem, aby sme sami traja išli na to pozrieť. Dobre. Medzi tým zariadím, aby vám poslali posily, ktoré vám pomôžu. A žiadne hlúposti. Rozumiete? Áno, pane. Buďte bez obav. Vieme, že nám justícia dôveruje. Nebojte sa. Ďakujem vám. Nejaké otázky? Veľa šťastia. Ďakujem. Buďte opatrní.
Tak čo, Shink? Dostal si, čo si chcel. Ja odchádzam. Hej, teraz môžeš odísť. Bastard Shink! Vylez von! Vzdaj sa! Šéfe, ideme rýchlo! Yeah.
Tati! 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 Jedna z najzaujímavejších sekvencií sa filmovala 19. mája 89 o 7. hodine večer. Traja herci Wu Wai Chung, Li Sai Fung a Lu Liang Wai sa rozhodli, že záverečnú scénu budú hrať sami, a to scénu, kde ide o ich životy. Zle dávkovaný strelný prach spôsobil, že plamene pohltili troch hercov a dvaja z nich boli ťažko zranení. Menom filmovej spoločnosti želáme Wu Wai Chung, Li Sai Fung a Lu Liang Wai skoré uzdravenie zo zranenia.